Veselosti a hodovania tiež obdobím, keď ľudia zaháňajú zimu a vítajú jar. Inak to dnes nebolo ani v Malinove pri Bratislave. Niektorí sa už tradične poobliekali do rôznych masiek, speváci s harmonikárom natrénovali pesničky a vydali sa do dediny baviť ostatných. Fašengové oslavy majú v Malinove takmer 20-ročnú tradíciu. Tento rok bolo v sprievode viac ako 30 masiek. Začínalo sa to tak, že to boli vlastne takí, že dospeláci, ktorí toto zaviedli, ale teraz sa úplne teším z toho, že je tu spústa detí. Vy sa ako cítite ako nevesta? No, je to veľmi zaujímavý pocit. Teraz už začínam chápať ženy trošku, ale len začínam. A vy v úlohe ženicha sa cítite ako? Tak celkom dobre, už sa nežení prvýkrát. Prečo ste dnes za opicu? Pretože sa mi to páči a ma to vystihuje moju bláznivú povahu. Chcela by si byť princezná aj v normálnom živote? Hej. Poľovník, čerti či svadobčania za sprievodu živej hudby obišli celú dedinu. Mnohí Malinovčania ich pohostia, niektorí si s nimi aj zatancujú. A všade tak nás uvítajú, tak ideme do dvora, nalejú, napijeme sa, upečú nám niečo čerstvého. Ľúbi sa mi to, super. Fašianky nepoznám, ja som z Bratislavy, ale je to sranda, no. K fašiangom patrí aj zabíjačka. Už od skorého rána po celej dedine rozvoniavajú domáce špeciality. A čo na vydarenej zabíjačke nesmie podľa mesiara chýbať? Aby bolo veľké prasiatko, aby bolo veľa mäsa a aby hlavne ľudia boli spokojní. Koniec fašiangov tento rok pripadá na Popolcovú stredu 5. marca. Potom až do Veľkého piatku nasleduje 40-dňový pôst. Lucia Lukušová, Teatry.